místního rozhlasu Měsíc autorského čtení. Letos v létě k nám přijíždí turecká literatura. Pořadatelé se zečně zvou, vstupné zdarma. Těšíme se. Dobrý večer. Slovenská literatura je na mači už zase tady. Jsem rád, že našla tolik posluchačů. Já se znovu představím, jsem Mirek Zelinský a jsem rád, že mě opět větrné mlýny poctili tím, že mám pod svou kuratelou slovenskou literaturu. A jsem rád, že dneska můžu představit možná jednoho z největších solitérů, a k tomu, proč solitéru, se dostanu až potom. Proč si to myslím? Solitéru současné slovenské literatury, a to je Daniel Majling. Dano, sedněte si tak, abyste mohl frkat do toho mikrofonu. Dano je především divadelník, dramaturg, působí v tom scénickém prostoru, ale asi mu to bylo málo, tak se pustil i do literatury. V roce 2015 vydal obsáhlý komiks Rudo. Hned v roce 2017 povídkovou knihu, a teď se to pokusím vyslovit proti fonetice češtiny, Ruská klasika. Tam se tomu ta čeština brání a myslím, že by se tomu bránila i slovenština výslovnostně samozřejmě. A v letošním roce mu vyšel další komiks, který se jmenuje Zóna. Řekl bych, že to je takové putování od personální mystifikace přes literární mystifikaci až ke geografické mystifikaci. Ale k tomu se dostaneme až potom a já bych chtěl, aby vás nejdříve Dano Majling uvedl do své poetiky. Takže teď je jeho prostor zde. Dobrý večer. Prečítam vám z ruskej klasiky krátku poviedku a rozhodol som sa, že vyberiem poviedku o láske. No tak, taká téma. Žil v pravde. Keď sa Leontín Vsevolodovič dozvedel, že Lena Vasilievna, pracovníčka na oddelení B ich inštitútu, začala chodiť za kýmsi Kirlom, vodičom autobusu, vedel, že to urobila len preto, aby ho prinútila žiarliť. Leontín a Lena sa stretli len raz. Bolo to pred 2 týždňami na podnikovom večierku, kde ich predstavili spoločný priateľ Peter Pavlovič. Obaja už boli trochu pripití a vlastne ani Leontín si presne nepamätal, o čom sa tie 2 minúty rozprávali, ale za to si jasne spomínal na okamih, keď sa k nemu Lena otočila a zadívala sa mu hlboko do očí. A spomínal si aj na to, ako sa k nemu nahla, jemne zaklonila hlavu a privrela oči, ako by od neho čakala bosk. A spomínal si aj na to, ako sa sklamania trochu nahnevanie odvrátila, keď Leontín na 3 sekundy zaváhal, vyvedený z miery náklonnosťou také očarujúcej ženy. Ale tá iskra, ktorá medzi nimi preskočila, bola neodškriepiteľná. Leontín vedel, že to, čo vtedy medzi nimi vzniklo, bol zárodok skutočnej hlbokej lásky, také ako väčšina ľudí nezažije celý život. Leontínovi sa zdalo nedôstojné hrať s Lenou jej hru na žiarlivosť. Vedel, že ho miluje a čakal, kedy začne byť čestná a priama a jemu, Kirillovi, aj sebe samej otvorene prizná, že v skutočnosti je to Leontín a nie Kirill, koho miluje. Lenže Lena sa nevedela postaviť realite z očí v oči a hrala svoje divadlo ďalej. Čoskoro oznámila svoje zasnúbenie s Kirillom, vodičom autobusu. Samozrejme, neoznámila to priamo Leontínovi, ten sa to dozvedel náhodou asi pol roka po zásnubách.
Lenino zasnúbenie však bolo pre Leontina ďalším dôkazom toho, ako zúfalo sa Lena snaží zaujať a vytrestať ho za to, že prepázol vtedy na večierku príležitosť poboskať ju. Leontín sa na tejto Leninej tvrdohlavosti dobre bavil. Áno, treba priznať, že ho trochu prekvapilo, keď sa o pár týždňov Lena za Kirila skutočne vydala a dokonca predstierala po svadbe niekoľko rokov šťastia. Leontín bol naďalej presvedčený, že Lena Kirila nemiluje a že jej sobáž je len ďalším zúfalým gestom, ktorým chce Leontína provokovať. Niektorí jeho známi síce tvrdili, že Lena Leontína nemiluje. A našli sa aj takí, ktorí mu vraveli, že ho dokonca vôbec nepozná. A keď sa jej na neho pýtali, vraj vôbec netušila, že niekto taký ako Leontín existuje. Ale Leontín sa tým nedal zvyklať. Predsa si pamätal na ten pohľad, keď sa im na večierku stretli oči. S takýmito známymi, ktorí mu očividne nedopriali šťastie, Leontín radšej prerušil kontakty. Koľkokrát mu prišla dohovoriť aj sestra, že aj keby sa na neho vtedy Lena skutočne pozrela tak, ako to opisuje, nemôže predsa založiť celý svoj život na jednom pohľade. Ale najpravdepodobnejšie je, vravela mu sestra, že obidvaja boli vtedy len opití a keď sa na neho Lena pozerala, vôbec nevedela, na koho sa pozerá a už vôbec nie, ako sa pozerá a čo tým môže v plachom Leontinovi spôsobiť. Ale Leontin vedel svoje. Aj v tých najbezvýznamnejších činnostiach, ktoré Lena vykonávala, nachádzal neochvejné dôkazy toho, že ho stále miluje a snaží sa mu to dať najavo. Napríklad mlieko kupovala v obchode na Lermontovej ulici. A Lermontov bol predsa Leontinov obľúbený básnik. Nepamätal si síce, že by sa o tom pred niekým zmienil, ale o to väčšia predsa musela byť Lenina láska k nemu, keď to napriek tomu vypátrala. Keď sa po roku Leontín dozvedel, že Lena čaká s Kirilom dieťa, sám bol zvedavý, ako sa jej podarí z tejto situácie vykorčulovať. Nielenže sa vydala za muža, ku ktorému očividne nič necíti, ale ešte sa k nemu priviazala aj dieťaťom. Odvrhne varí muža aj dieťa a pribehne jednej noci za mnou ako Emma Bovariová? Pýtal sa Leontín v duchu. Lene sa narodil chlapec. Leontín bol presvedčený, že ho Lena nazve podľa svojej skutočnej lásky Leontínom. Lena však bola ešte rafinovanejšia, ako si Leontín myslel a chlapca pomenovala Kirillom, Lena by Leontín žiarlil. V rokoch 1970 a 75 bol za to na Lenu nahnevaný. V roku 1976 však neodolal a pod akousi zámienkou sa vybral v inštitúte do oddelenia B, v ktorom pracovala Lena. Už z diaľky ho videl. Srdce mu splašene skákalo v hrudi. Oslovil ju kvôli nejakej nevybavenej faktúre. Lena si zívla a začala ju hľadať v priečinku, trkotajúc s kolegyňou o deťoch a o topánkach. Len Leontín vedel, koľko úsilia a sebovládania ju muselo stať predstieranie, že Leontína vôbec nepozná a že ju v jeho prítomnosti zaujímajú nejaké deti a topánky. Bola dokonca taká presvedčivá, že sám Leontín začal v roku 1971 pochybovať. Čak naozaj Lena netuší, kto je. Čak napríklad svojho syna pomenovala Kirillom naozaj len preto, lebo miluje svojho muža a nie preto, aby zranila Leontína. Čo ak za tým nebola žensky rafinovaná taktika? Čak sa vtedy na večierku k nemu naklonila len preto, lebo jej prišlo zle od alkoholu a nikdy by jej ani nenapadlo ho poboskať. Ale potom si vždy spomenul na ten pohľad pred rokmi, na tú iskru, ktorá medzi nimi preskočila a musel sa len zasmiať svojej nedôvere. To, ako sa vtedy na seba pozreli, predsa nemohla byť náhoda. Lenina láska nebola len ilúzia. Pre Leontina to bola tá najzákladnejšia, najreálnejšia, najpevnejšia pravda jeho života. Lena dokázala hrať svoju hru na nezáujem ďalších 30 rokov. Leontín sa na ňu čoraz viac zneval. V rokoch 1984 až 1977 mal dokonca prechodné obdobie, keď Lenu nenávidel a nebol si istý, či bude vôbec schopný opätovať jej lásku, keď, ako bol Leontín presvedčený, prestane trucovať a predstierať, že ho nemiluje a vykričí pred celým svetom pravdu o ich láske. Nakoniec sa však ako väčšina vzťahov skončila aj veľká láska Leny a Leontína vo vzájomnej trpkosti a odsudzení, a keď Lena odchádzala do dôchodku, nezúčastnil sa Leontín strucovanie jej rozlúčkovej oslavy. Je síce pravda, že ho na ňu nikto nepozval, ale Leontín to pripísal na návru Leninej stareckej zlomyselnosti, ktoré občas podliehajú páry po toľkých rokoch vzájomného života. Leontín zomrel, keď mal 72 rokov.
Susedov na jeho skon upozornilo nezvyčajne veľa múch na chodbe bytovky. Zomrel osamelý a bez potomkov. Dedičom svojho neveľkého majetku urobil Petra Pavloviča. Toho Petra, ktorý ho kedysi zoznámil s Lenou, jeho celoživotnou láskou. V posledných rokoch neboli veľkí priatelia, pravdu povediac, nikdy neboli priatelia. Petrovi chvíľu trvalo, kým si spomenul, kto vlastne je ten tajomný Leontín, ktorý mu odkázal majetok. Nebolo toho veľa. Jediné, čo ho na celom dedičstve skutočne zaujalo, bol Leontínov denník, ktorý našiel v záskuvke písacieho stola. Sadol si a čítal tam všetko o Leontínovom celoživotnom presvedčení, že všetko, čo Lena robí, robí len preto, lebo ho tajne miluje. Peter sa dlho do noci smial na Leontínovom bláznostve a hneď na druhý deň prečítal denník aj Lene, aj Kirillovi, s ktorými, na rozdiel od Leontína, stále udržiaval priateľské vzťahy. Začal im ho čítať, aby sa zasmiali aj oni nad tým starým bláznom, ale už počas čítania si uvedomil, že to vlastne nie je smiešné. Naopak. Bolo desivé, že ten tichý a nenápadný čudák, ktorého sotva poznali, trpel pravdepodobne celý život ťažkou psychózou, ktorý nedokázal vidieť veci reálne, tak ako sú, a preto si celé roky projektoval okolo seba absurdný, iluzívny svet, v ktorom sa Lena zoznámila so svojím mužom, vydala sa za neho, porodila mu deti a prežila s ním celý život len preto, aby ho potrestala za to, že ju kedysi nepoboskal. Keď dočítal, v miestnosti nastalo rozpačité ticho. Len Lena Vasilievna sa náhle postavila, zbledla a odpadla. Keď sa Petrovi s Kirillom podarilo prebrať ju k životu, opakoval len, ale prečo nič nepodnikol, keď to vedel? Prečo? A pretože Lena Vasilievna bola presvedčená, že odbila jej posledná hodina, kým prišla sanitka, stihla sa mužovi priznať, že všetko je naozaj tak, že celý jej život, jej manželstvo, dieťa, dokonca aj výber obchodu, v ktorom nakupuje mlieko, to všetko bol len zúfale spôsoby, ktorými sa snažila upútať Leontinovú pozornosť, a nemôže pochopiť len to, ako si Leontín mohol nevšimnúť aj ďalšie rafinované spôsoby, ktorými mu dávala najavo, ako veľmi ho celý život miluje. Epilóg. Keď ten večer Kirill, Lenin muž, dotelefonoval z nemocnicou a uistil sa, že Lena mala len slabý srdcový záchvat a na druhý deň sa určite vráti domov, vedel, že by mal niečo urobiť. Tušil, že človek, ktorý sa dozvie, že celý jeho život bol len podvod a divadielko historickej ženy, by mal niečo podniknúť. Vedel, že by sa mal napríklad zbaliť, odísť bez udania adresy do cudzieho mesta a tam začal nový život. Alebo možno by sa mal rovno tu oproti dverám obesiť ako výčitka, ktorú Lena uvidí len, čo zajtra otvorí vchodové dvere. A Kirill nevylučoval ani možnosť, že by mohol hneď ráno zájsť za ňou do nemocnice s kyticou kvetov, povedať jej, že je síce zranený a ponížený, ale odpúšťa jej, a takto využiť svoju poslednú príležitosť stať sa lepším človekom. Kirill vedel, že by mal niečo urobiť, iba že bola streda a v televízore vysielali zápas Dynama, a tak sa nakoniec Kirill rozhodol, že neurobí nič a bude sa pred Lenou na druhý deň a potom po zvyšok života tváriť, že sa nič nestalo. Bol to totiž taký istý starý apatický chuj, ako my všetci. A fakt, ale fakt sa mu to nechcelo riešiť. Takú ešte z tých kratších skúsim. Skúsim takú apokryfnú, sa volá Mrzút. Mrzút, cestopisná črta. Keď spisovateľ Anton Pavlovič Čechov cestoval ako člen komisie lekárov na ostrov Sachalin preskúmať životné podmienky miestnych väzňov, zastavil sa aj malom mestečku G v Skej Gubernii. Do mesta dorazil podvečer, slnko sa už pomaly schyľovalo k západu a keďže mestečko nebolo ničím zaujímavé, Anton Pavlovič sa rozhodol navštíviť miestneho lekára, ktorého mu ešte v Petrohrade odporučili k spoločný známy L. Lekár sa volal Grigori Šikulín, bol to starý mládenec a býval na konci mestečka v priestranom drevenom dome s terasou. Bol to na prvý pohľad veľký mrzút. Keď k nemu Čechov došiel, práve bol u neho na návšteve miestny učiteľ, človek mimoriadne nepeknej tváre a ešte nepríjemnejšieho zápachu.
Čechov lekára pozdravil od ich spoločného priateľa L. Na šikule len čosi zavrčal na pozdrav a pokynul Čechovovi, aby sa posadil na terasu vedľa učiteľa. Sám zmizol v útrobách domu, odkiaľ sa po chvíli vrátil so samovarom. Z terasy bol výhľad na nedaleké jazero s krdľami sťahovavých vtákov. Bol tam nádherne. Čechov sa čudoval, ako sa môže stať človek v takomto nádhernom prostredí takým mrzútom, akým bol Šikulín. Hodnú chvíľu sa obaja lekári dívali mlčky na jazero. Čudácky učiteľ trel celý ten čas tenkým drôtikom o malý pilník. Drôtik pritom vydával zvláštny piskľavý zvuk, ktorý šiel Čechovovi na nervy, ale učiteľa zjavne uspokojoval. Ako Čechov kútikom oka pozoroval, čoraz viac nadobúdal presvedčenie, že je to blázon, alebo pri najmenšom človek veľmi chabej inteligencie. Čechov sa snažil rozprúdiť rozhovor so Šikulínom rozprávaním o svojej ceste, o zážitkoch a pozorovaniach, ktoré si počas putovania zaznamenal do svojho denníka, ale jeho príhody nechávali domáceho pána celkom chladným. Občas sa dokonca nad nejakou cestopisnou poznámkou len pohrdavo uškrnul, ako by to považoval za celkom bezvýznamnú talafatku a zbytočné márnenie času. Čechov mal dojem, že napriek Šikulínovmu lekárskému diplomu má pred sebou mimoriadne obmedzeného hlupáka s veľmi úzkým životným obzorom, pre ktorého je cestovanie len panské huncúctvo. Asi ma považujete za mimoriadne obmedzeného hlupáka s veľmi úzkým životným obzorom, pre ktorého cestovanie je len panské huncúctvo, povedal Šikulín odrazu. Nehnevajte sa na mňa, ale pre mňa je cestovanie skutočným šialenstvom. Ak dovolíte, Anton Pavlovič, vyhranení ľudia podľa mňa necestujú. Sú dve skupiny ctihodných ľudí, ktorí nikam necestujú. Na jednej strane sú to dokonale vyrovnaní ľudia. Myslíte si, že buddhistický mních meditujúci v riedkom vzduchu nad podstatou všeho miera považuje za svoj handicap, že v živote nevidel naše mestečko? Na čo by mu to bolo? Ani Kant sa celý život nepohol z kráľovca, ak mi všetci tí cestovatelia prinesú zo svojich ciest niečo aspoň z polovice také chytré ako kritika čistého rozumu, začnem cestovať aj ja, povedal Šikulín a odmlčal sa, aby dolial prekvapenému Čechovovi čaj. Anton Pavlovič musel uznať, že sa ohľadne Šikulínovej inteligencie mýlil a že ho možno dnes večer čaká celkom príjemný a poučný rozhovor s síce mrzutým, ale za to sčítaným a rozľadeným človekom. Čechov sa chcel ospravedlniť za svoj predsudok, ale v tej chvíli ho bodol do ruky akýsi neznámy druh hmyzu. Čechov ho mohutným plesknutím zabil. Učiteľa, ktorý ešte stále šúchal drôtikom o tenký pilník, tento drobný incident konečne vytrhol z jeho zaujatia drôtikom, pozrel sa na Čechova, vydal zo seba zvláštny zvuk, ktorý mohol vyjadrovať jedine uspokojenie a z ešte väčšou vervou sa vrátil k svojmu drôtiku. Aby som sa vrátil k vášmu cestovaniu, pokračoval ďalej Šikulín, necestujeme ani my, ľudia prežívajúci svoje existenciálne odsudzenie dostatočne do hĺbky na to, aby sme sa ako cudzinci cítili všade. Nemáme preto dôvod cestovať. Ak chcem pozorovať cudzinca s čudnými zvykmi životu, ktorého vôbec nerozumiem, stačí sa mi ráno pozrieť do zrkadla. Prečo by som kvôli tomu cestoval? Neurazte sa, Anton Pavlovič, ale cestovať potrebujú len neurotickí malomešťaci, ktorí dúfajú, že vďaka cestovaniu uniknú svojej vrodenej obmedzenosti a zmúdrejú, ale čo je to za nezmysel? Dávať cestovanie do súvisu s múdrosťou. Stavím sa, že od takých 200-300 rokov budú najviac cestovať americkí vysokoškoláci a japonskí dôchodcovia. Obávam sa, že ani jedna z týchto skupín nebude vykazovať znaky nadpriemernej inteligencie. Dokonca sa bojím, že jedna skupina sa bude vyznačovať vysokou mierou masovej streľby do vlastných radov a tá druhá bude patriť k spoločnosti s najvyššou mierou samovráž na svete. Vôbec by som sa nečudoval, keby to súvislo práve s ich posadnutosťou cestovaním, lebo okamžite s tým prestante, Fiodor, vykríkol zrazu Šikulín a plesol sa rukou po krku. Na jeho krku sa zjavila krvavá škvrna po čiernom chrobákovi, ktorý mu tam už odnú chvíľu cicel krv. Čechov si už si až teraz všimol, koľko podobných čiernych chrobákov lezie po drevenom stole zábradli a dláške terasy. Šikulín vytrhol učiteľovi z rúk drôtik aj s pilníkom a podráždenie ich odhodil do trávy pod terasou. Prepáčte, Anton Pavlovič, ale Fiodor je amatérsky biológ, obratil sa lekár na Čechova s vysvetlením. Doma má veľa kníh o prírode. Keď ste prišli, chválil sa mi, že v jednej Darwinovej knihe sa dočítal, že trením drôtiekov pilník možno vylúdiť zvuk, ktorý sa podobá ľúbostnému cvrkotu istého druhu cikády.
Samčeky toho druhu cikád vraj týmto zvukom lákajú k sebe samičky. No, my tu cikády nemáme, ale Fyodor to chcel vyskúšať na našich úzkoškách a samičky úzkošky, podobne ako samičky komárov, cicajú krv. Takže všetky tieto odporné chrobáky sú samičky, ktoré sa chcú s nami páriť, povedal pobavený Čechov a prstom vylovil zo šálky s čajom čiernu chrobáčicu, ktorá sa tam utopila zblbnutá milostnou vášňou. Učiteľ Fyodor so širokým úsmevom prikývol. Zjavne bol spokojný, že jeho pokus s drôtikom funguje. Ak sa nemýlim, je to už 34. živočíšny druh, ktorého samice dokáže k sebe Fyodor prilákať. Je to človek s najväčšou sexuálnou príťažlivosťou na svete, povedal doktor Šikulin bez náznaku úsmevu. Aby jeho slova potvrdil, škuľavý učiteľ zamastenej košely sa postavil k zábradliu a začal smerom k jazeru vydávať zvláštne zvuky, vďaka čomu zase o čosi viac pripomínal blázna. Vždy, keď príde Fyodor na návštevu, musím ho viazať svoju súčku v kôlni, pretože Fyodor ju dokáže priviesť do šialenstva, čo si jej vždy strčí pod ňufák a ona sa okamžite začne páriť. Raz dokonca namiešal také ostré pyžmo, že do dediny to prilákalo 4 medvedice a raz, keď nás to v zime prikvačil hlad, Fyodor začal chrochtať smerom k hore a prilákal rovno sem pod terasu veľkú jelenicu, hoci čas párenia bolo ešte ďaleko. Zastrelili sme ju rovno z terasy a spolu s dedinčanmi sme ju zjedli. V tej chvíli sa na terase začali zlietať malé žlté vtáčiky, ktoré Fyodor privolal svojimi zvukmi od jazera. Boli to samičky, ktoré sa chceli páriť, ale keď uvideli, že nie s kým, začali zobať chrobáčice na terase. Možno ich zobali od hladu, možno však zo žiarlivosti. Alebo, a táto možnosť bola najpravdepodobnejšia, samičky vtákov kompenzovali citové sklamanie prejedaním sa rovnako ako ľudské samičky. Každopádne Šikulín i Čechov boli radi, že ich škuľavý učiteľ zbavil svojimi zvodcovskými schopnosťami nepríjemného hmyzu. Učiteľ sa znova len spokojne zazúbil hrdý na svoju sexuálnu príťažlivosť. Čechov si pozornejšie prezeral jeho nepeknú tvár. Tentoraz oveľa väčším záujmom, ako na začiatku svojej návštevy a mysli sa mu vynárala nová humoristická poviedka, ktorú chcel hneď ráno poslať svojmu vydavateľovi do Moskvy. V padajúcom šere sa usmieval popod nos, keď si predstavil pobavených Petrohradčanov a Moskovčanov, keď si prečítajú o čudáckom vidieckom učiteľovi, ktorý vie prilákať samičky 34 živočíšnych druhov. No práve táto bizarná schopnosť milostne očariť samičky zvierat odrádza od neho všetky ženy v mestečku, takže učiteľ musí tráviť večery na terase s mrzutým mlekárom, tiež starým mládencom. Čechov chcel akurát stať a ospravedlniť sa na neskorú hodinu, aby sa mohol vrátiť do hotela a ešte začerstva načrtnúť do zošita prvú verziu poviedky, keď sa s tým ozval hlas. Nie si toľko, Fyodor, večera je už dávno na stole. Na terasu vyšla mladá žena, ktorá Čechovovi vyrazila dých. Olga Kniperová bola vedľa nej len tuctová provinčná chudera bez štipky pôvabu. Pod jednoduchým odevom sa krásavici vzdúvali pevné prsia, tvár mala dokonale súmernú plave, vlasy jej padali na chrbát. Čechov mal čo robiť, aby sa na ňu nevrhol. Zdalo sa, že podobný problém má aj doktor Šikulín, ktorý sa nešikovne snažil zakryť zdúrenie svojej mužnosti. Žena prešla k učiteľovi Fyodorovi, pohľadila ho po mastných vlasoch a skôr, ako sa stihol Čechov spamätať, zmizla zakliesnená do učiteľa zase v tme. Na terase sa rozostilo ticho. Ona bola jeho tretí živočíšny druh v poradí, povedal ticho Šikulín do tmy, ktorá padala na terasu. Predtým som bol s ňou zasnúbený ja, dodal ešte. Čechov len niečo mrzuto zašomral popod nos. Hviezdy nad hlavou, šumenie nedalekoho lesa i spev sťahovavých vtákov na jazere, to všetko zrazu neskutočne sralo. Potom už nepovedal ni Šikulín ani Čechov a obaja sa len mrzuto pozerali do tmy pred sebou. Posledná? Táto. Ešte. Toto je Žil v pravde. A po ní. Alebo toto ešte. Ešte. Toto. Mrzut, áno. Dano Majlín zapomňal ocitovať vědeckou poznámku, protože vy jste se někteří možná zarazili nad tím, co to je takové úzkoška.
A Dano to nepřečetl, takže já si dovolím poznámku číslo 4 přečíst, že nič také jako uskoška nenajdete ani v Semionovom atlase ruského hmyzu, ani v encyklopédii zauralskej fauny a flóry od Golubenka a Grubcova. Autor tejto poviedky si tento hmyz jednoducho vymyslel. Těmito poznámkami je protknuta skoro celá kniha. Dano Meiling je, jak jste si určitě všimli z těch dvou povídek, mistrem krajnosti, jako vzít motiv a táhnout ho až do té naprosté absolutní krajnosti. Měl tolik citu, že nepřečetl tu povídku o tom, jak ten vězeň v tom vězení nakonec zahyne, utlačovaný vlastními exkrementy, protože tam nemá záchod po mnoha letech, ale to si z těch exkrementů vyrobí knihovnu, milenku, sedací soupravu a všechny další věci. Takové jako k životu potřebné, nakonec ho ty exkrementy samozřejmě zničí. Prozrazuji jenom málo, doporučuji ruskou klasiku a začínám naši večerní debatu. Ano, chtěl jsem se zeptat na takovou věc. Proč zrovna jste vytáhl, nebo takhle, ještě to začnu jinak. Jeden z kritiků si vzal takový krásný příměr ze současnosti, že čínská ekonomika krade nápady ze všech ostatních ekonomik. Najdete tam fejky automobilů, obuvi, oděvu. A on to přirovnal k tomu, že Číňani kradou i klasickou literaturu a autor těchto povídek ji bere a překládá. Takže ten Čechov není Čechov, ale je to Čehou. Pak je tam Tolstoj, Dostojevský, jo, a tady tahle ta všechna jména. Proč jste se zrovna zaměřil, nebo proč je inspirací vlastně tahle ta klasická, tihleti klasičtí autoři ruské literatury, jedna z mála věcí, kterou nám ruská kultura nechala opravdu v tom pozitivním slova smyslu? No, to je velmi široká otázka, ale tak zkusím na ně odpovědět. No, tak já mám velmi silný vzťah k ruské klasiky, ale musím povedať, že taky teda najvrúcnejší k Dostojevskému. A to som aj adaptoval asi trikrát pre divadlo. A ja som si k nemu robil vzťah vlastne cez tie Bachtinové knihy, lebo najskôr som to samozrejme čítal len ako literatúru, ktorá ma bavila, ale vlastne zodpovedať si tú otázku, prečo ma to tak baví. Prečo, a možno baví je blbé slovo, lebo mňa to naozaj nejako ako zasahovalo. A hlboko tak mi pomohol pochopiť vlastne ten Bachtin cez celú tú jeho teóriu toho dialogického románu, že to naozaj je literatúra teda v tom Dostojevského podaní, ktorá nesleduje len nejakú autorovú agendu. Že naozaj síce vieme asi vysledovať, že aké mal on nejaké spoločenské postoje ten Dostojevský, ale naozaj nepíše román tak, že zneužije nejaké figúry, zneužije nejakú fabulu na to, aby povedal, čo si vlastne myslí on. Že to je naozaj, necháva vlastne tú literatúru myslieť za seba a keď si človek len tak ako prečíta tie náčrty druhého dielu Bratov Karamazovcov, tak to sú častokrát také protichodné vlastne projekty tej dvojky, ktoré sa vzájomne vylučujú, že tam naozaj na tom je asi najlepšie vidieť, že on keď začal písať, tak nemal akože jasnú tú predstavu. A ja mám veľmi rád literatúru, ktorá je takto otvorená, nielen literatúru, ale mám to rád preto, lebo to je vlastne podstatou skutočnej drámy. Vy nemôžete robiť naozaj drámu, ktorá by sa vás nejako dotkla tak, že tá demarkačná čiara medzi dobrom a zlom je demarkačnou čiarou medzi dvoma postavami. Dobrá dráma je vtedy, keď tá demarkačná čiara medzi dobrom a zlom je vnútri nejakej postavy, že má nejaký konflikt, a ktorý nie je zodpovedaný a hľadá odpoveď sama tá postava nad ním. Čiže pre mňa ten Dostojevský tak bol veľmi silný spisovateľ, robil som tie dramatizácie jeho a človek tak akože postupom času tak nasiakne akože tými témami a tým spôsobom rozprávania, že potom to zo seba nevie dostať a
A pridá sa teda k tým falšovateľom ruskej klasiky. A je to v ňom jak v koze. Opravdu sú to veľmi inspiratívne veci. Ja som, když som nad tým dumal a hledal som nejaké paralely třeba v českém kontextu, tak něco jsem našel třeba u Václava Kahudy, který se nějak jako k té ruské literatuře vymezoval, ale pak je tady slavná píseň Jaromíra Nohavici o tom Petrohradě, kde to teda taky samozřejmě končí v tom velkém průšvihu. A pak tady je teda, jsou 30. léta v české literatuře, slavná Štýrského erotická revue, kde se publikovaly teda erotické povídky, lidové erotické povídky. A samozřejmě slavný Lukáš Vajčatěc, pseudo puškinovská pornografická poéma. Takže ať chceme nebo nechceme, se v nás tady tahle ta klasická kultura ruské literatury, ruského divadla, konec konců třeba i ruského výtvarného umění odráží. A máme ji tady a myslím si, že to je hodně dobře, protože je vůči čemu se vymezovat, jsou tam ty inspirativní věci. Další ta otázka, abychom se odpoutali možná i od té ruské klasiky, která stojí uprostřed dosavadního Danielova díla, to jsou dva komiksy. Je to komiks Rudo a komiks Zóna. Rudo je, jsou to vlastně jakési možná skeče, možná příběhy takového zvláštního člověka, který se vymezuje vůči okolnímu světu, snaží se ho pochopit. Zóna je zase geograficky vymezená, že je to, zóna je prostor mezi Gemerom, čili od Rimovské Soboty, někde ten prostor jihovýchodního Slovenska až po Londýn, se to tam uvádí. Vede mě to k jedné otázce, k otázce mystifikací. K otázce mystifikací, protože česká kultura je samozřejmě na mystifikaci založená, konec konců moderní české dějiny a moderní český národ vznikl na mystifikaci ze lží, že rukopis Králové dvorský a Zelenohorský jsou vymyšlené věci a my jsme na nich postavili svou identitu. Že jo. Pak tady máme Cimrmana, máme tady Haška, máme tady Macuru a jsem hrozně rád, že se slovenská literatura, nechci říkat vědomně, ale poučila a vstupuje vlastně do toho mystifikačního prostoru od Dušana Taragela a teď mi to potvrzuje právě tahle ta ruská klasika, že opravdu je to něco, co by mohlo být nosným pilířem části toho kulturního konceptu. Jak vy se stavíte k mystifikaci? Tak ja musím povedať, že vlastne tú českú mystifikačnú tradíciu tak mám ako naštudovanú veľmi dobre. Ako ja musím povedať, že aj napríklad hry divadli a Hra Cimrmana osobne som videl nejaký, ja neviem, 7-8 hier a napočúvané to mám veľmi dobre. A tam je skôr otázka toho, že prečo sa my vlastne k tomu obraciame a niektoré aj nejaké výčitky voči tej knihe bolo, že prečo vlastne teraz, keď to bolo, ja neviem, v 80. rokoch a tak ďalej, len keď sa tak zobriete, tak naozaj to, že sa niektorí autori tvárili, že našli nejaký rukopis, tak to sa vlastne ťahne vlastne v európskej literatúre od 18. storočia. Tuším, aj nebezpečné známosti sa vlastne autor tvári, že našiel nejaké listy, ale ich tak akože trochu zredigoval. A v 20. storočí bol veľkým vlastne mystifikátorom, pre mňa najväčším, môj obľúbený spisovateľ Vladimír Nabokov, ktorý to už v 40. rokoch, teraz vyšlo v češtine, to je skutočný život Sebastiana Knighta, tak to je presne životopis fiktívneho autora, ktorý píše veľmi nespoľahlivý rozprávač. A tie témy boli vtedy, opäť tá téma mystifikácie, tak bola vtedy veľmi dôležitá v tých 40. rokoch. No prečo sme k tomu siahli my? No tak pretože situácia aj spoločenská je taká, aká je. No my sme si povedali s vydavateľom, lebo chceli sme na tej knihe zbohatnúť, že akú knihu vlastne napísať, aby to malo na Slovensku úspech, no sme si povedali, že tak táto kniha je kniha, ktorá sa tvári ako pravda, je to všetko vymyslené a má to niečo spoločné s Ruskom. No to má na Slovensku masívnu čitateľskú základňu,
čo sa vlastne aj potvrdilo predajom tej knihy. Takže či, to, prečo to vlastne sme my vytiahli vlastne teraz, kedy no, netvárime sa, že to nejako ako hlboko analyzuje vlastne to, celý ten fenomén fake news a tak ďalej, ale no, tá téma vlastne mystifikácií rôznych, tak je opäť vlastne na programe dňa, je na stole, čiže my sme si, lebo samozrejme ten nápad urobiť vlastne knihu, kde sa príbehy tvária, že sa dohrávajú v nejakom ako fiktívnom Rusku, ten nevznikol tak, že sme sa tak akože zamysleli, no tak mali by sme posunúť tradíciu slovenskej mystifikačnej literatúry o krok ďalej, tak ideme to. Ale keď už ten nápad bol na stole, keď ma to raz cestou vlakom mi to napadlo, že niektoré poviedky, ktoré som mal napísané možno už aj 10 rokov, ale nevidel som, čo im chýba, že by nadobudli nejakú pridanú hodnotu, keby sme sa tvárili, že to je v nejakej naozaj veľkej kultúre, v nejakej veľkej literatúre, a začali sme sa o tom baviť, že či tento koncept poviedkové knihy je nosný, tak vlastne som si povedal, že áno, že v podstate v tej dobe, v ktorej žijeme, tak má to čo povedať. Ještě poslední můj vstup, než dám prostor divákům a posluchačům. Ta kniha končí fiktivním rozhovorem s Antonem Pavlovičem Čehovem. Ten rozhovor vede významná moderátorská postava slovenské kultury, především literární, to je Dado Naď. Je to vlastně poslední příspěvek v této knize, a ten rozhovor je velmi blasfémický, rouhačský vůči současnému Slovensku. No, jakoby se to odpoutávalo tady od toho ruského kontextu a vedlo to vlastně dovnitř do současné slovenské politické, ale i jiné kultury. Není to jediný příznak, není to jediný signál, není to jediný příklad toho, že se tohleto děje. Uvidíme to u Silvo Lavríka, vidíme to u Petra Pišťánka, jsme to viděli. Jo, je to taková jako silná tendence tohleto, tak tímto způsobem se vyrovnat teda s tím marazmem, který samozřejmě žijeme i my u nás, protože ten marazmus slovenský a český nejsou zas až tak rozdílné. Tak nevím, či to je celkom blasfemické. No konkrétne celý ten doslov tak vychádza z mojich denníkových zápiskov, ktoré som si robil možno pred nejakými 7-8 rokmi. Tie hlavné tematické liedny, o čom sa tam bavia, sú vlastne čerpané naozaj z denníka, čiže ja sa vôbec nejako tak netvárim, že to si myslí nejaká literárna postava, ja nie. Ale ja si naozaj skutočne, to, čo asi je blbé teda hovoriť o niečom, čo nepoznáte, a teda debatovať o tom, ale on to, ten Čechov tam hovorí vlastne veci, z ktoré ja si myslím, že áno, že sú tak. Nemyslím si, že to je blasfemické, lebo ono to súvisí aj so zónou, komisiou, ktorú som nakreslil tento rok a ktorý sa zaoberá vlastne gamerom. To je kraj, odkiaľ ja pochádzam, bez ktorého v podstate nemôžem žiť. A ja som veľký lokál patriot. Ale mne naozaj... Gemer, řeknete, kde je Gemer, abychom... Gemer je vlastne juh stredného Slovenska. Je to vlastne Gemersko-Malohonská župa. Ona sa začína, patrí tam Rožňavá, Rimavská, Sobota, Tisovec. No to asi Lučenec ešte taký? Lučenec je už Novohrad. Ale to je naozaj teraz v podstate akože... To bol niekedy v 19. storočí vlastne najpriemyselnejší kraj v Uhorsku. Vlastne 4/5 uhorského priemyslu, tak netvárim sa, že to je nejaké Sliezsko, to sa v žiadnom prípade, ale Uhorsko bol vlastne agrárna krajina, ale 4/5 vlastne toho priemyslu, tej veľkej krajiny, ktorá zahŕňala Slovensko, Maďarsko, časť dnešného Rumunska, časť dnešného Srbska, veľkú časť dnešnej Ukrajiny, tak 4/5 priemyslu bolo vlastne v tomto regióne sústredené. Tam boli železorodné bania a tak ďalej, ale vlastne od toho 19. storočia ten región tak ako pomaly, ale isto vlastne upadal.
A ja tam naozaj, keď som drvivú väčšinu toho, čo som napísal, som bol schopný napísať tam, lebo ono to je to veľmi ťažko vysvetliť, že čo tam cítim, keď som tam, ale vlastne ten kraj nejako bytostne, bytostne k svojmu životu potrebujem. Ale čiže dá sa povedať, že som veľmi silný lokál patriot, aj keď ten komiks odkrýva veľmi temné vlastne stránky toho kraja, naozaj ten komiks to nie je nejaký akože cestovateľská reklama, teda, že by na základe toho komiksu tam začali akože chodievať teraz húfy turistov, aj keď máme tam ako veľmi krásne jaskyne napríklad, ktoré sú v UNESCO zapísané. Ale ja si myslím, že naozaj mne ide ako, že bytostne na nervy taký patriotizmus, ktorý sa neuroticky a hystericky bráni pozrieť na odvrátenú stranu toho, čo sme. A toho je ako na Slovensku veľmi veľa, taký, ktorý a to vlastne len svedčí o nejaké akože nezrelosti tých ľudí. Proste, že sa boja povedať, tak áno, tak ja som odtiaľto, je tam niečo veľmi pozitívne, čo ja potrebujem, ale to, že tam toto a ešte hento, čo vôbec nejaké vysporiadané sa so svojou históriou, vôbec s nejakou atmosférou toho miesta, tak to si myslím, že je vlastne súčasťou nejakého zdravého vzťahu k miestu, z ktorého človek pochádza. Čiže ono možno, že to niektorí ľudia, ktorí sú ale pre mňa úplne ako v podstate nedospelí a veľmi naivní a v podstate svojím spôsobom veľmi nebezpeční, to môžu považovať túto, nechcem to povedať, že analýzu, ale tento rozbor vlastne slovenskosti za blasfemický, ale ja som to vo veľmi dobrej viere alebo s dobrým úmyslom vlastne písal do tých svojich poznámok, keď som sa snažil vlastne zanalyzovať špecifika Slovenska. Lebo tam sa píše o tom vlastne, že prečo na Slovensku nemôže vzniknúť veľký román a prečo je ten spisovateľ vlastne odkázaný imitovať to, že je svetovým klasikom. Ďakujem. Tak a teď poprosím. Dobrý večer. Drží mikrofon, abych se mohl ptát první. Předpokládám, že tato kniha není cílená na slovenského čtenáře, já si myslím, že je přeložena do ruštiny a že se na tom pěkně balíte. Takže co na to ruský čtenář? To je ťažká otázka, protože ja teda aj figurujem vlastne v tej knihe len ako zostavovateľ a prekladateľ tej antológie, ale ja som už do generácie, patrím do generácie, ja viem po rusky 4 slova, da, niet, spasíba a mňa zavúd Daniel. No, tak. A ja som hovoril, že vlastne ja som tú knihu prekladal za pomoci Google prekladača, a že len som to potom tak učesal a rovnako ako Razumichin zo Zločinu a trestu, ktorý tiež takto prekladá v tom zločine, neviem, či si pamätáte tú pasáž z nemčiny. A má veľmi dobrý on argument, lebo on hovorí, že tiež nevie po nemecky, ale tá pôvodná literatúra je tak zlá, že keď si bude vymýšľať čokoľvek, tak môže to len vylepšiť. Akože horšie ako to, ten originál to nebude, čiže ja som zobral aj guráž na to, aby som začal prekladať túto ruskú klasiku. A musím povedať, že ja neviem, čo na to ruský čitateľ, lebo ja som v živote stretol a teda osobne poznám dvoch Rusov a z toho je jeden polovičný Fín. No tak a ten prvý, ten Rus, ale veľmi silný mám ako taký dojem, ja som ho stretol na ľudovej škole umenia, totiž to ja pochádzam z Revúcej, teda, alebo z dediny od Revúcej a tam bola Jelšava, základňa ruských vojsk. A oni tam chodívali vlastne, tie deti z tých ruských kasární chodívali s nami kresliť, ale oni boli takí, nosili tie uniformy školácké a my sme sa s ním snažili rozprávať, ale on bol ako nejakého majora alebo čosin, tak on nikdy sa s nami tak akože nebavil, respektíve len nám udeloval príkazy, že asi bol akože od oca naučený, že len tento spôsob komunikácie. Čiže ja netuším, že teda čo na to ruský čitateľ, lebo poznám osobne len týchto dvoch Rusov a teda toho Serióža sa volal, toho som nevidel 25 rokov. Ďakujem. Večer. Dobrý večer. Za starého Rakouska existoval prý takový divadelní zvyk, že se sem tam
dělali takový komponovaný večery, kdy udělali vážnou tragédii od klasika a v zápětí v druhé polovině dali parodii na toho klasika, na to předchozí představení. Bylo to na jednu stupenku. A mně se tady tohle, když jsem to slyšel, jako vybavilo, že vaším primárním jazykem je jakoby divadelní jazyk, nebo scénický, s tím pracujete. A jde vidět, že to vychází z lásky, ta parodie do určitý míry, právě skrz toho Dostojevského tak. Ale něco jiného je, když to vychází a dát to nějakým způsobem vedle sebe. Napadlo vás tu ruskou klasiku nějak a vůbec celkově vaše dílo nějak divadelně adaptovat? Tak musím se přiznat, že čo sa týka divadelných adaptácií, tak jedna sa už hrá v Davidskom divadle v Prahe. Vlastne ešte nebola vôbec vydaná kniha, kedy ma vlastne oslovili z Davidského divadla. Ja som pre nich robil predtým Ucpanej systém. No a tam sa ocitli zrazu v takej tiesni, tak sa opýtali, či nemám nejaké poviedky zase, ale mal som len svoje, no tak akože som ponúkol svoje. No a vznikla tam inscenácia v Skříšení, ktorá je na základe, myslím si, že troch poviedok z ruskej klasiky urobená. A čo sa týka tej paródie, tak tam naozaj tým primárnym cieľom tak nebolo vlastne snaha. A nie je to ani tak ako... Lebo existuje veľa autorov takých, ktorí písali vlastne paródie nejakých konkrétnych spisovateľov. Ten zámer nebol na začiatku také, že zoberiem Dostojevského, sparodujem ho, pretože hlavne veľká časť vlastne tých príbových kostier boli hotoví dávno predtým, ako som to vlastne takto akože navliekol do tohto ruského šatu. A mnohé z nich tak vychádzalo z nejakých denníkových zápiskov, ktoré som si robil o veciach, ktoré mňa naozaj akože vnútorne nejako zasahujú. Alebo, no, ono sa to zdá, že to je všetko akože také len parodické, ale napríklad tá poviedka pritakal, teda Žil v pravde, ona vychádza vlastne z rozhovoru s jedným mojim kamarátom, ktorý mal veľmi podobný taký vzťah na diaľku. No. A bol to taký akože náš running joke, že sme sa vždy tak akože čo, tak už zareagovala, no nie, už sú zasnúbení, ale tak to isté, len mi chce dať najavo a tak ďalej. No, s tým kamarátom to veľmi zle nakoniec skončilo, ale čiže to nebolo snaha, neparodoval nejakého autora, ale mal som vlastne príbeh, ktorý je svojím spôsobom tragický, no len už človeka tá tragédia po troch stranách, akože aj mňa v živote po dvoch týždňoch prestane baviť a snažím sa aspoň pozrieť nejako z nadľadu. A to, že to na seba nabral ten ruský šat, je aj tým, že naozaj ja som sa veľmi dlhé obdobie vlastne svojho života venoval. Robil som Annu Kareninovú, Tolstého, dramatizáciu pre divadlo s Romanom Polákom, Zločina, trest, Besy. Robil som Gogolové Mŕtve duše, robil som Bratov Karamazovcov, do tej 5 dramatizácií, no každá zaberie tak rok života. Čiže človek tak vlastne, a keď človek dramatizuje nejaké veci, tak niekedy musí vymyslieť celú situáciu, že v knihe je opísaná len nejakými dvoma vetami niečo, ale človek to musí vymyslieť celú tú situáciu, no a vtedy ten dramatizátor, aby zostal nejako verný duchu toho, keď nechce falšovať celkom toho autora, tak ho musí falšovať, že podobne ako, ja neviem, falzifikátor výtvarných diel, tak musí vedieť vlastne tie postupy, nejako zažiť si a vedieť ich simulovať. No a rovnako dramatizátor, keď potrebuje doplniť nejakú scénu, ktorá je len naznačená a musí ju sám napísať, tak trochu tak musí byť takým imitátorom hlasov. No a keď tohto imitátora robíte 5 rokov, no tak ako... sa to tak nejako nalepí na človeka. Ďakujem. Mám dvě otázky. Dobrý večer. Dobrý večer. A první, když jste říkal, že máte intenzivní vztah ke Gemeru, tak ten Gemer není napojený až tak na Nitransko někdejší, ani na slovenský východ, ale je vlastně napojený podle mě mnohem víc na
oblast mezi Dunajem a Tisou, čili oblast někdejších jazyků. Takže bych se chtěl zeptat, jestli máte nějaký přesah směrem tam. Tam by mělo být v podstatě pro Gemer jakési staré hlavní město. A druhá otázka je, když tady něco zaznělo, byť teda ne z vašich úst, o mystifikaci v souvislosti s geografií a teď tady celý ten večer je o té Rus, ke klasice, tak bych se chtěl zeptat podle ČZ, ke klasiky, tak už se nám po roce 1993 Morava ztratila i z mnoha zpráv o počasí, některých teda ještě nějakým zázrakem zůstala, stal se z nás východ. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli ti moderátoři v tom počasí a mnozí čeští politici, jestli opisovali od vás, nebo vy jste opisovali od nich? Pričom opisovali? Jako, no já mám národnost moravskou, takže existuju, když přijdu na Gemer, no, tak tam se pohybuju na území Slovenska, tak tam podle slovenské legislativy existuju a tady vám vlastně nemůžu pokládat otázku, protože tady nejsou, takže to je taky taková klasika. Ano. No, tak dneska ta prvá otázka byla směrována na Gemer, no tak... Tak Gemer je, no, ako, no to je jazykový Babylon inak. Gemer vlastne sa rozkladá z nejakých troštvrtín na území Slovenska, taká jedna štvrtina je na území Maďarska, čiže to bolo vždy tak, že jedna štvrtina vlastne boli Maďari, tri štvrtiny Slováci Gemera. Ja napríklad neviem po maďarsky, lebo ja žijem nad tou hranicou asi 20 kilometrov, národnostnou, ale tam je to zvláštne tým, že tam sú nielen, že iné náročia majú dediny, ktoré sú 2 km od seba, to je aj inde, na iných územiach Slovenska, nejakých krajoch, že máte jednu činnosť alebo jednu vec a máte dve slova, ktoré sú rozdielne. Ale tam sú napríklad také rozlišnosti aj rozdiely, že my nevieme vysloviť lásku, ktorú vedia vysloviť akože o dedina, ktorá je 4 km od nás. My v dedine nevieme tak ako široké to aj neviem vysloviť a myslím, ale mohol by som tu nafejkovať, že to viem, lebo asi by ste to aj tak nespoznali, ale to je veľmi zvláštny kraj, no tak... ten Gemer, no, taký, a tom by som vedel, ale ja vlastne ani neviem, že prečo to hovorím o tých jazykoch. No a... Ja teraz abstiak z Gemera, lebo som tam trávil celé leta, čiže ja sa môžem teraz veľmi ľahko stratiť, keď mi dáte otázku o Gemeri, lebo toto leto tam netrávim, lebo toto leto, teda minulý rok, tak som mal také rodinné zmeny životné, takže musím byť v Bratislave, ale asi sa po tomto výjazde tam musím vrátiť aspoň na 2 dni. Pěkný závěr mače bude. No. A to kde jsou Kašuby? To. Ano. To nebolo ešte. Dobrý večer. Dobrý večer. Střelec. Já jsem se chtěl zeptat, jestli víte, že existují tři druhy lásky, nejen Eros, a jestli na šestý přikázání se dodržuje, co vzniká, a ty jména, jak se tam jmenoval, ty lékaři byli jako jeho oboru, ten Šikulin, asi byl šikovnej, že? A Biblie Jan je, Bůh je milostivý, hebrejský, znamená. Na tie mená, ako, alebo?
asi na symboliku jmén, jestli tam existuje. Ta symbolika, niektorí si myslia, že aj tie mená sú prevzaté z nejakých akože konkrétnych ruských diel, ale to nie je pravda, vlastne tie mená sú vymyslené. Myslím, že raz je to akože prevzaté z nejakého Dostojevského románu a to, no v Biblii áno, v Novom zákone, tak je agape, to je láska, ktorá nemá nič spoločné s telesným, že to je len naozaj duchovná láska, láska k blížnemu. Tretie slovo je, tuším, eros a druhé filio. No v Biblii je veľký rozdiel medzi tým, že kde sa vlastne používa, aké toto slovo. Lebo v Novom zákone, a dokonca ja neviem, že tam nie je štvrtý ešte nejaký odtieň. No nie som si celkom istý, v biblickom slovníku nejakom my sme to našli, že v tej gréčtine sú dokonca 4 slova. Vlastne kvôli tomu bol aj problém vlastne s prekladmi do tzv. Vulgárnych jazykov Biblie, pretože ani slovenčina, ani čeština tak vlastne nerozdieluje medzi tým, ako miluje Boh, ako miluje... keď Jano miluje niekde, no a kvôli tomu vlastne, keď boli trojazyčníci a my sme to chceli vlastne preložiť vlastne do staroslovenčiny, tak to nebolo len tak, že nejaké politické boje, ale to bolo presne o to, že naše jazyky boli vulgárne. Mohlo tam dojsť vlastne k miešaniu toho vysokého s nízkym a k nekontrolovateľnému miešaniu. Ja som chodil na Evanjelický gymnázium v Tisovci, no nebola tam väčšia sranda, medzi tými študentmi, ako keď sme spievali pesničku Keď sa milujeme navzájom, Boh je v nás, no tak lebo presne tam dochádzalo k takémuto miešaniu vlastne toho. Ale no, to je veľká téma vlastne vôbec vulgárnosti niektorých jazykov, že to spočíva vlastne v tom, že nevedia diferencovať vlastne medzi významami a nevedia to preložiť tak, aby tam nedochádzalo k nejakým takýmto akože svojvoľným nejakým posunom. No. Šesté prikázanie. Že keď sa dodržuje? Áno, áno. Neprepáčte, nerozumiem tej otázky. Že keď... No to neznamená, že teda ja nie som teológ, ale mám teda to cirkevné gymnázium za sebou. Na to nezosmilníš, tak však apoštol Peter, tak bol ženatý, Ježiš Kristus, tak vlastne uzdravil jeho tchýni, české tchýne, áno, svokra. Čiže to neznamená, že on žil v celibáte. Ale to sme utekli trošičku od ruské klasiky, omlouvám se. Áno, tady ešte. Poslední 3 otázky, poprosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja vás nechcem nejak trýzniť, ale by som sa chcela vrátiť ku Gemeru. Áno. Lebo ja sa občas pohybujem v okolí Brezna. A ja vôbec netrýzniť tým Gemerom. Blízke tie končiny a previazanosť toho priemyslu a prírody. A zaujímalo by ma, že či ste optimista, vidíte nejakú budúcnosť pre tieto regióny, alebo či práve ten úpadok je to, čo vás inšpiruje? Mne tam ako vyhovuje, že tam nechodia nejaké masy turistov a že tam... No ťažko povedať, čo by znamenalo nejaké ekonomické pozvinutie toho regiónu, pretože to, aby tam nabehli nejaká povrchová ťažba, bagre a zničili vlastne tú prírodu, tak to by bola katastrofa. Tam skôr... Ale to je veľmi široká otázka, ktorá sa Slovenska ale veľmi bolestivo dotýka, je takéto roztváranie tých nožníc medzi dobrými adresami a nejakými getami alebo nejakými hladovými dolinami. A to nie je ani tak otázka ekonomická, ale ja som si robil nejaké ako výskumy, no tak sám pochádzam od Revúcej a zisťoval som, Slovensko trpí obrovským únikom mozgov do zahraničia. Ale to, ako unikajú mozgy z tých regiónov, ktoré sú vlastne ako keby tie chudobné,
To je neuveriteľné. Ja som si zistil, koľko gymnazistov, teda ľudí, ktorí majú, sú inteligentní, ktorí sú múdri, ktorí na vysokú školu, koľko z tých gymnazistov Revúckeho gymnázia sa vráti späť do toho kraja. Je to menej ako 5%. Čiže tam vždy 95% vlastne tých ľudí, ktorí sú vzdelaní, majú vysoké školy, ide niekam inám, buď do iných regiónov Slovenska alebo do zahraničia. No a ono to má, keď sa to vám opakuje, keď sa vám toto opakuje, 20 rokov, 20 ročníkov zostane z nejaké generácie alebo vrstvy inteligentné len 5% tam, tak toto má devastačné následky na ten kraj. A tam tie nožnice potom naozaj, a nič s tým štát nerobí, lebo my sme sa vlastne veľmi dlho, ja vás tým nechcem zaťažovať, ale sme bavili o tom, že to je katastrofa, lebo väčšina podľa mňa problémov Slovenska je spôsobené týmto, že sa zrazu hovorí o bratislavskej kaviárni, ja neviem, brezňanskom výčape a že to sú mentálne úplne dva rozdielne svety. No ja im vravím, že ja sám patrím na tej bratislavskej kaviárne alebo medzi túto komunitu a ja im vravím, my žijeme na adresách, kde nikdy nezažijeme to, že by náš sused bol niekto, kto by nám ako nevyhovoval, to by bol iný. Lebo tam si dovolí platiť nájom len človek, ktorý má veľmi dobrú prácu, ktorý je buď umelec, ktorý sa pohybuje v nejakých ako sférach. Tam nikto nám bude nejako prekážať. No a vytvorili sme ale vlastne oblasti, kde sú tak už nízke vlastne napríklad ceny za domy a za pozemky, že tam sa naozaj tie najslabšie skupiny obyvateľstva vlastne sústreďujú, že vyrastajú nám veľmi dobré akože adresy a takéto hladové doliny a tam medzi sebou oni sa vlastne z tej frustrácie vlastne hryzú tak a my niekedy tak ako medzi nimi tak akože pozeráme na nich, že a dávame im tak akože na diaľku akože rady. Ale proti tomu nerobíme, aby toto nevznikalo. Lebo ja som sa napríklad pýtal kamaráta, ktorý pracuje vo Švédsku. No on mi napríklad povedal, že ako štát bez toho, aby musel nejakú robiť akože pozitívnu diskrimináciu nejakých krajín, to rieši. A on mi napríklad povedal mi takú, ja neviem, či to je pravda, lebo som si to nezisťoval, čiže si to overte, aby som to nešíril zase nejaký fake news, ale mi napríklad hovoril, ako funguje štátna televízia vo Švédsku. On mi povedal, že len 50% tých peňazí, ktoré sa vyberú z celého, to nie len v Bratislave sa vyberú tie peniaze, to sa vyberie aj v Brezne, tie koncesionárske poplatky a všade. 50% zostane v centra, ostatné, ja neviem, Malmö, alebo ja neviem, Göteborg, alebo také. A že oni to robia kvôli tomu, aby aj tam žili režiséri, aby aj tam žili herci, aby aj tam žili scenáristi, aby aj tam žili kameramani a vytvárali tam kultúru, povedomie, nejakú strednú triedu. A takto to robia aj v ďalších štát bez toho, aby niekomu niečo bral a dával to niekomu druhému. Len týmto prerozdelením vlastne sa snaží, aby žila tá stredná trieda vlastne rozdelená, aby nevznikli takéto rozdiely. Že teraz my sme, čo sa týka napríklad RTVS, tak ja si myslím, že 98% je v Bratislave. A samozrejme, že všetci idú tam dvíhajú sa nájmy, tam vlastne všetci sme sústredení. A potom sa ale nečudujeme, že je taký rozdiel medzi tými a že vôbec nevieme komunikovať medzi sebou. Ja len by som ešte spomenul, ja som sa tým tako, veľmi som čítal knihy, ktoré sa zaoberajú týmto roztváraním v Amerike. Bol tá Hillbilly Elegy, tuším tá kniha, alebo vo Francúzsku napísal ten skoncovať s Edným B, taký ten Louis, taký 22-ročný chalan, ktorý vyštudoval tú École Normale Supérieure vo Francúzsku, tú úplne elitnú školu, ale pochádzal z nejakej Normandie, presne z nejakého mestečka, kde bol priemysel, všetci tam žili, pred 50 rokmi boli chrbticou spoločnosti a teraz kvôli tomu, že vlastne presunuli niekde, ja neviem, do Rumunska, alebo kde závod, vody, tak len ten názov, ten román sa volá skoncovať z EDMB, skoncovať vlastne s tou skupinou tých ľudí a to ja si myslím, že môže mať veľmi tragické dôsledky, že my naopak potrebujeme nadviazať dialog a vymyslieť naozaj systémové zmeny, ako toto zmeniť. No. V tuto chvíli poděkoval, protože jsme to zakončili takovým docela jako sociologickým exkurzem do krajiny, odkud Daniel Meiling pochází a že to i nějakým způsobem koresponduje i s tím, řekněme, jeho literárním výrazem a že to je
tak jako ty povídky jsou vlastně koncipovány skoro jakoby do kruhu kompozičně, jo, obzvláště teda ta o tom milostném platonickém vztahu, tak to je kruhová kompozice jako, jako vyšitá, takže to možná jsme to i tímhletím způsobem uzavřeli. Děkuji, děkuji všem za dnešní večer a děkuji především Danielu Majlingovi. Já děkujem, že jste přišli. Příjemný večer vám ještě.